Je vhodné mať všetky svoje peniaze uložené na Slovensku v nehnuteľnostiach? Základy finančnej gramotnosti hovoria: nedávajte všetky vajíčka do jedného košíčka. Investovanie do nehnuteľnosti je skvelý urýchľovač rastu majetku, najmä ak ho financujeme hypotékou. Avšak treba si uvedomiť, že aké rizika investovanie do nehnuteľnosti obnáša. Preto spomeniem 3 najzávažnejšie. Netreba zabúdať na geopolitické riziko, to znamená, že Slovensko sa nachádza v blízkosti konfliktnej zóny. Ak by sa situácia výrazne zhoršila, mohla by výrazne zasiahnuť aj realitný trh. Navyše, ak by bola nehnuteľnosť poškodená v dôsledku vojny, poisťovňa dáva ruky preč a s veľkou pravdepodobnosťou by vám škody nepreplatila. Na druhú stranu, hypotéku by ste si museli splácať naďalej. Ďalším rizikom sú demografické zmeny. Nie je novinka, že mnohí mladí ľudia odchádzajú za štúdiom a lepším životom do zahraničia. Takisto tomu neprospieva ani starnutie populácie na Slovensku. Tieto fakty môžu mať zásadný vplyv aj na realitný trh. No a po tretie, treba brať do úvahy aj riziko poklesu cien nehnuteľností. Aj keď z dlhodobého hľadiska ceny nehnuteľnosti rastú, netreba zabúdať, že aj ceny nehnuteľnosti môžu poklesnúť, ako sa tomu stalo v rokoch 2008. Preto mať všetky investície na Slovensku môže znamenať vystavovať sa prílišnému riziku. No a moje odporúčanie: nemyslite lokálne, ale rozkladajte svoje investičné zámery aj do iných aktív a krajín, kde je situácia stabilnejšia. Investujte rozumne a bystro.